oči, sol v očiach. Desiatý deň 60-day challenge som po dni oddychu nacvalal do fitka s obrovským nadšením, pretože mi tréner Jano naordinoval extrémny tréning s názvom 10x10. V tomto tréningu ide o to, že urobíte 10 sérií po 10 opakovaní s minútovými pauzami a váhou, ktorá sa nemení. Pri ideálne zvolenej váhe sú prvé série prechádzka ružovou záhradou a posledné sú tým najhorším utrpením. Na drepy som to skúsil so 60 kilami. Prvá sérka, veľká pohodička. Aj druhá zatiaľ v pohodke. Tretia oťažieva trošku, oťažieva. No, už sa zadýchavam. Píče, opasok si musím dať. Skurvené minútové pauzy. Píče, sol v očiach. No, asi som sa precenil. No, ušlo len 9. Veľká pohodička. Zatiaľ v pohodke. Skurvené minútové pauzy. Piče. Nasledoval 10x10 military press s 35 kilami, ktoré sa najskôr zdali z ťapierko. Lahučké. Veľká pohodka. Toto pôjde lepšie než tie drepy. Čo ti jebe, to oťažieva jak svinia. Zle, zle. Čo ti jebe, znižujeme váhu, znižujeme. Totálne spuchnuté ramena. Toto pôjde lepšie než tie drepy. Lahučké. Znižujeme váhu, znižujeme. Zle, zle. Lahučké. Tento ohavný tréning som zakončil 5 sériami zdvíhania nôh na feedlopte, ktoré boli úplným vykúpením. V šatni som pijúc proteín premýšľal o tom, aký je život ťažký. 11. deň som bol na miesto Brna v Bratislave a odcvičil som tréning chrbta a tricepsu, ktorý mi Jano poslal. 6 sérií hrazdy do zlyhania, 6 sérií po 10 opakovaní príťahov hornej kladky, 45 sekundové pauzy a presne to isté s veslovaním. Triceps som začal zapekať 5 sériami tricepsového puloveru po 10 opakovaní minútové pauzy, nasledovalo 5 sérií francúzskych tlakov, takisto 10 opakovaní a minútové pauzy a opäť 5 sérií 10 opakovaní a 30 sekundové pauzy tricepsových extenzií na kladke s opačným úchopom. Môžete si všimnúť, že triceps som mal spuchnutý jak vaša tvár. Tréning som tradične zakončil bruchom a to 5 sériami skracovačiek na negatívnej lavičke, 45 sekundové pauzy. A nasledoval 12. deň, tréning prs a bicepsu ako pravý homosexuál. Začal som 5 sériami benchu po 10 opakovaní s dlhšími pauzami nad 1 minútu. Po tomto som sa popri tónoch Enriqueho Iglesiasa presunul na protismerné kladky, kde som rozšľahal cecky 5 sériami po 12 opakovaní a 45 sekundovými pauzami. Premiestnil som sa na tlakostroj, kde som štýlom 2 sekundy hore, 2 sekundy dole rozšľahal kozy ešte viac, 4 série po 10 opakovaní minútové pauzy. Prsička som dokončil na tlakoch na multiprese na šikmej lavičke, kde si krátke minútové pauzy vyžiadali svoju daň a 4 série po 10 opakovaní som išiel až s hanebne nízkou váhou 50 kg. Biceps začínam ťažkou klasikou, zdvih s veľkou činkou, 4 série na 5 opakovaní minútové pauzy. Po tomto prišlo milé prekvapenie v podobe tzv. Zotmanovho zdvihu, ktorý mi odjebal nielen bicák, ale aj predlaktie. Veľmi odporúčam tento cvik, najmä ak cvičíte dookola to isté. 4 série, 10 opakovaní, 45 sekundové pauzy, pálenie bicepsu sa nedalo vydržať. Po tomto som tie ruky dorazil na skotovej lavičke, 4 série, 10 opakovaní, 45 sekundové pauzy.
Tradičné brucho na záver som rozpumpoval dvíhaním nôh v ovise, môjim pocitovo najobľúbenejším cvikom, ktorý mi brucho zapečie ako žiadny iný. 4 série do zlyhania, minútové pauzy. Strava bola počas týchto 3 dní striktne dodržiavaná, 200 g bielkovín, 400 g komplexných sacharidov a 50 g esenciálnych tukov denne. 13. deň som dal po 3 tréningových dňoch voľno, počas ktorého som odcvičil 15-minútové brucho z 3. dňa týchto vlogov. Všetko ide zatiaľ podľa plánu, pozorujem celkom pekné zmeny na estetike tela, ktoré ešte viac vyhrotí dieta, ktorá mi začína za týždeň. Dieta do p***.